Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Kodery slovenský. Venujem sa tu tréningu, som v časti začiatočník v kapitole Cyklus for Off, level číslo 3. Témou dnešnej lekcie bude vytvoriť funkciu, ktorá nám z daného reťazca urobí pole písmen uspredaných od konca. Takže nazvem tú funkciu opak. Parametrom bude nejaký reťazec. Ten reťazec teda upravíme do pola písmen, vytvoríme si premennú pole, na úvod to bude prázdne pole, to pole nakoniec aj vrátime, ale ešte musí zavoldovať tá metóda for, prvkom bude písmeno v tom reťazci. Čo tu urobíme, do toho pola uznamo metodou push vložíme to písmeno, takto by sme dostali pole písmen uspredaných normálne, takto výsledné pole ešte prehodíme metodou reverse a vyskúšame si to, len ešte musíme tú funkciu opak zavolať. Zavoláme ju s reťazcom programovanie s Yetim. A ideme si to vyskúšať. Vidíme, že tie písmená sú uspredané od konca. Programovanie s Yetim. Je možná aj druhá metóda, ako to urobiť. Nepoužijeme metódu reverse, ale metódu push nahradíme metódou unshift, ktorá nám pridáva tiež prvky do pola, ale od začiatku. A máme tu rovnaký výsledok. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.